Silvová metóda. Úryvky z knihy Ovládanie vedomia Silvovou metódou. 10. kapitola. Ako používať vedomie na zlepšenie svojho zdravia. Naše vedomie má moc nad naším telom, má záhadne silnú úlohu. Čím je niekto zručnejší v sebaliečení, tým menej bude potrebovať lekárskú starostlivosť. Ale aj naďalej sa raď so svojím lekárom o svojich problémoch. Teraz si povieme 6 krokov k samoliečeniu. Prvý krok. V hladine beta sa začni cítiť čoraz viac milujúcim človekom, na lásku mysli tak, ako na konečnú podstatu všetkého. Prvý krok nikdy nemá konca. Nacvičuj si ho v hladine beta, alfa i téta. Preži to. Keď máš cez deň pocit, že ten cit slabne, zlož si 3 prsty a cit sa hneď posilní. Druhý krok. Ponor sa do svojej hladiny alfa. V tejto hladine sa negatívna činnosť vedomia neutralizuje a telo má voľnú cestu, aby vykonalo to, čo podľa svojej povahy vykonať má, aby opravilo samo seba. Tretí krok. V mysli si hovor o prvom kroku. Zoštilizuj svoju túžbu, že by si chcela dosiahnuť tzv. Upratanie myšlienok, používať pozitívne slová, pozitívne chceš myslieť, chceš sa stať milujúcim, odpúšťajúcim človekom. Štvrtý krok. V mysli prežij chorobu, ktorá ťa ťaží. Používaj obrazovku v predstave. Oživ, precíť chorobu, ale iba krátku chvíľku. Cieľom je len to, aby si liečivú energiu skoncentrovala hlavne a výlučne tam, kde je to potrebné. 5. krok. Rýchlo vymaž obraz svojej choroby a predstav si, že si celkom zdravá. Precíť voľnosť, šťastie z dokonalého zdravia. Ostaň pri tomto obraze, venuj mu čas, užívaj ho a uvedomuj si, že si to zaslúžiš. Teraz, v tomto zdravom stave, si v úplnej harmónii s úmyslami, ktoré má príroda s tebou. 6. krok. Posilni ešte raz tzv. Upratanie myšlienok a ukonči tým, že si povieš: každý deň po každej stránke sa cítim čoraz lepšie a lepšie a lepšie. Ideálny čas je 15 minút. Cvičenie rob tak často, ako len môžeš. Aspoň raz za deň, ale ideálnejšie je aspoň 3-krát za deň. Ak si oživíme v obrazoch to, čo si želáme uskutočniť, ešte predtým, ako by sme uverili, že sa to aj uskutoční. Toto poradie je dôležité. Krátka poznámka. Ak si napríklad v bolesti, ponor sa do hladiny alfa a povedz si: bolesť sa pominula.